Nikde nič. Napríklad, povedzte mi tie mená. Pán Sulík, výborne, ja vám dám teraz priestor. Nech sa páči, povedzte mi z tých 40, kto bol náš nominant. Aspoň 5. Takto, ja neviem. Ale počkajte, zastavte. Lebo denní gen písal, že? No tak to sú presne tie Ja si nezmysly. myslím, že... Sú právoplatné rozsudky. Dobre, nemám v prípade tu- pána Povedzte mi tie mená, ale to Ale- musíte vedieť. Keď sú takí veľkí nominanti Smeru, musia byť známi. Mne stačí vedieť číslo, ale určite nebude Hej, problém. 30. Ale počkajte, veď nebude predsa 28. žiaden problém tie mená nájsť. Napríklad. Ja to teda Ja viem, dám tu je tam pán námahu. Rusko napríklad napísaný. A ja v to tých 40. zverejním. Je tam pán Rusko v Lebo tých to 40. zverejnené je aj Je tak. tam Ja napríklad neviem, aj kto pán tam je, Kováčik, ja som bývalý ten špeciálny zoznam prokurátor. On je odkedy nominant Smeru? Ja som nepovedal, že to je nominant Smeru. Potom on tu hovorí o nominantoch Smeru. On hovorí o nominantoch Smeru. Ja sa pýtam, ktoré sú tie mená a nevedia ich. Ale Boris Beňa, Peter Nominant pána Gasparovič, Lipšica. František Imrece. Výborne. František Imrece je váš človek. Presne, a ešte Daniel jeden je Čech je tam. váš človek. Mako je váš Výborne. človek. Tu A máte čo ten dvoch. stváral? To sú títo dvaja. Čo Presne, ten ďalej. stváral? Kto ešte? Wittenbergerová. Tiež za vašej éry tam bola dosadená. No dobre, Ale sa nebudeme napríklad- hovoriť, že kto ešte Slobodný. ideálne je nemať nikoho obžalovaného, Taxi. obvineného alebo odsudeného. Jozef Rehák. Taxi je váš. Vorobiev. Tiež váš. Ale jaký projekt? Pán Král. Môj, prosím, ja netuším, kto to je, čo mi to Pán Kráček, pán, ešte raz. Dostal sa k Len moci, dva keď príklady. vystupoval, čo Nie, to to je? není pravda. Ešte raz, môžem sekundu? Kučerka. Môžem ešte sekundu. Všetky... Vlčan. Kalovský, ten, to je ten, čo utiekol potom. Tak, ja chcem- Adrian Sabo. Dobre, dobre, môžem. Tak Máte teraz mená? Všetky tie mená, čo Pán ste Rašík, a povedali, budeme musieť môžem končiť, sekundu, áno. posledná by bola úplne jasná. Len Každý- prekľud. Povedali ste pána Reháka, napríklad šéfa odposluchov. Prišiel za Lipšica, dobre? V 2010 do polície. To isté pán Pakši, to isté pán Kučerka. Prosím vás pekne, nerozprávajte o nominantoch Smeru. To sú ľudia, ktorí mohli alebo nemuseli zlyhať podľa rozhodnutia súdu. Pán Majerský, Ale aby po ňom ste pán hovorili Rašík. A končíme najvyššie prvú miesta. časť. Jedno Pán meno Majerský, som- máte slovo.